A la la la, jej dom. Čestka. Aké nápadné. Ha? Vyspíme sa. What the? Takže čaute, zdraví vás Evoltio a pre chvíľku ste mohli vidieť ukážku na túto pasť, čo budeme robiť. No a my si ju hneď ukážeme, ako to urobiť. Takže postavíme si obyčajný dom. Takže keď my si ho postavíme, tak sa vám ozveme. Takže zatiaľ čaute. No a my sme späť a k tejto pasci na griferov alebo vykrádačov budeme potrebovať obyčajný dom, úplne nenapadný, ktorý chcete vyhodiť do vzduchu, do luftu. Áno, takže budeme potrebovať iba dve veci, teda 3. Dom, trapec čestku a TNTčka. Takže v dome si pod podlahu takto dáme TNTčka. Vidíte, že my tie TNTčka máme úplne všade. A hoci kde si hodíte trapec čest. No a my si ukážeme, ako niekoho napáliť. Poprípadne si do toho... Dobre, a takto. Keď otvorí čestku, tak vyhodí dom do luftu. Takže to i bol z dnešného dielu všetko. No a teraz ešte nasleduje videjko, ako som trocha napálil deltu. Takže čau čau a užite si to. Konečne už som tu. Odložím si kabel.